Moranská planina sa nachádza v centrálnej časti Slovenska a jej taká veľká zaujímavosť je vlastne tá druhová pestrosť, tá biodiverzita, ktorá je to obrovská nielen v rastlinách, ale čo sa týka aj živočíchov. Cysel je základný prvok, ktorý ovplyvňuje všetky prvky okolo seba. Príchodom jedného živočícha sa zrazu všetko začalo meniť. Vytvoril sa taký systém, že vlastne zvieratá, ktoré boli predtým vzácne, málo početné v okolí, dostali druhú šancu. Tak sa nám tu objavila jašterica zelená, ktorú tu 70 rokov nikto nevidel, hoci ju tu hľadal. Máme tu veľmi silnú populáciu mačky divej. A tá populácia sa prejavila až v dobe, keď sa tu objavili teda tie sisle. Ona sa predtým skryto chovala, bola vlastne v lesoch, ale takýto lákavý zdroj potravy ju vlastne vyťahol na tie lúky. Vypustením sisla na bielých vodách sme sa dostali aj do takej situácie, že sme začali vnímať krajinu ináč ako dovtedy. Kým sme chodili ako zoológovia, ktorí skúmali to, čo v tej krajine je, nemali sme taký prehľad o tom, čo tá krajina vlastne poskytuje.